Mary Fieldsová sa narodila v okrese Hickman, Tennessee v roku 1832. Prvých 30 rokov svojho života pracovala ako otrokyňa na bavlníkových poliach. Ako pri väčšine otrokov, informácie o jej ranom živote prakticky neexistujú. Kvôli tomu môžeme iba predpokladať, aké boli jej životné podmienky. Všetko, čo vieme, je, že Mária musela prerásť väčšinu chlapcov a dievčat vo svojom meste. Keď mala 18 rokov, bola už impozantnou postavou. Merala 6 stôp a vážila okolo 200 libier. V tom čase bolo bežné, že ich majitelia nikdy nezaznamenávali ich mená do dokumentov. Namiesto toho používali čísla, ktoré boli zapisované do kníh. Otroci boli považovaní za kusy majetku. A Mary Fieldsová pravdepodobne nebola výnimkou. V roku 1865 americká občianska vojna sa skončila a spolu s ňou bolo otroctvo zakázané. Nakoniec bola Mária oslobodená po tom, čo bola viac ako 30 rokov svojho života otrokyňou. Nevedela, čo má robiť, vydala sa rovnakou cestou ako mnohí iní bývalí otroci a zamierila za novým životom na oveľa priateľskejší sever. Nakoniec si našla prácu ako práčka a slúžka na parníkoch po rieke Mississippi. Potom vraj pracovala v San Antoniu na Floride v dome sudcu Edmunda Dana. Keď však zomrela Danova manželka Jozefina, požiadal Máriu, aby jeho 5 detí odviedla k ich tete do Ohia. Po dlhej ceste nakoniec dorazili do uršulinského kláštora Najsvätejšieho srdca v Tolede, kde bola teta detí. Mária Amadea Dunová bola matkou predstavenou. Mária úspešne splnila svoju povinnosť. 5 detí bolo teraz v bezpečí pod starostlivosťou svojej tety. Keď sa mníšky opýtali Márie, aká bola jej cesta, odpovedala, že bola v poriadku. A potom povedala, že by si naozaj dala cigaru a pohárik. S Edmundom Danom na Floride a deťmi v bezpečí pod ochranou ich tety Mária už nemala zamestnávateľa. Našťastie ju kláštor okamžite zamestnal ako údržbárku areálu. Napriek tomu chudobné mníšky nemali ani tušenie, do čoho sa púšťajú. Mníšky v kláštore boli veľmi pokojné a disciplinované. Mária bola úplný opak. Nasledujúcich 15 rokov Mária pracovala v kláštore. Počas pobytu tam dostávala ubytovanie, stravu, oblečenie a bola platená $50 ročne. Predtým pokojný a usporiadaný kláštor sa úplne zmenil, keď prišla Mária. Bola hlučná a vyjadrovala sa tak, ako uznala za vhodné. To v tichom kláštore zdvihlo nejedno obočie. Je pravda, že svoju prácu robila dobre a udržiavala areál v bezchybnom stave. Ale jej správanie zastrašovalo mnohé z mníšok. Ako si spomenula jedna mníška, Boh pomáha aj každému, kto vstúpil na trávnik po tom, čo ho Mária pokosila. Nadávala, sťažovala sa na nízky plat a bola ochotná sa pobiť s kýmkoľvek, mužom či ženou, kedykoľvek. Toto správanie by vtedy šokovalo biele ženy. Očakávali, že Afroameričania budú slušní a podriadení. No Mary do tejto normy nezapadala. Tiež existujú záznamy, že mnohé mníšky sa sťažovali na jej povahu a ťažkú náturu. Hoci sa Mária spočiatku ťažko prispôsobovala pokojnému životu v kláštore, predsa si našla jednu dôležitú priateľku, matka Amadea Dunová, veľmi rešpektovaná a obľúbená predstavená kláštora. Matka Amadea bola odvážna duša známa svojou charizmou a nebojacnosťou. Veľmi dobre si rozumela s Máriou a ich priateľstvo rozkvital. V roku 1884 ju jej biskup povolal na misijnú prácu a bola poslaná do montánskeho teritória, aby založila školy pre deti pôvodných Američanov. O rok neskôr matka Amadea veľmi ochorela. Pravdepodobne v dôsledku zápalu pľúc. Napriek všetkým Máriiným chybám bola veľmi lojálna a mala zlaté srdce. Ako náhle sa dozvedela, že jej priateľka je chorá, všetko nechala tak a sama absolvovala cestu dlhú 1600 míľ, aby sa ponáhľala za ňou do Cascade v Montáne. Mária zostala s matkou Amadeou, kým sa úplne neuzdravila a bola nevyhnutná pri jej ošetrovaní a návrate k zdraviu.
Spočiatku Mária plánovala, že sa po zlepšení stavu svojej drahej priateľky vráti späť do kláštora v Ohiu. Avšak rozhodla sa, že sa jej na západe páči a že tam zostane. Potom začala Mária pracovať v montanskom kláštore neďaleko Cascade. Niekoľko rokov pomáhala stavať kostoly a ďalšie budovy v okolí kláštora. Bola veľmi zručná pracovníčka a odmietala pomoc mužov. Keď na svojom chrbte nosila ťažké náklady dreva a kameňa, keď bola stavba dokončená, pokračovala v práci pre kláštor. Ale teraz mala oveľa priamejší vzťah s mníškami. Hoci verne slúžila mníškam v drsných, izolovanej komunite, jej postoj a činy začali biskupa čoraz viac znepokojovať. Ubehlo len niekoľko mesiacov a už sa niekoľko ľudí sťažovalo biskupovi na jej správanie. Jeho nová zamestnankyňa nielenže fajčila, pila a nadávala, ale tiež sa obliekala ako muž. Tieto hodnoty, ktoré vôbec neboli v súlade s hodnotami katolíckej cirkvi, spôsobovali napätie. Poslednou kvapkou bolo, keď sa Mária pohádala s neúctivým údržbárom kláštora. Situácia sa vyhrotila a obaja na seba vytiahli pištole. Potom biskup jej prikázal opustiť kláštor a nikdy sa nevrátiť. Toto bolo prvýkrát po mnohých rokoch, čo bola Mária konečne slobodná premýšľať o tom, čo chce robiť. Ale najprv musela si zabezpečiť živobytie. Aby sa uživila, robila všelijaké príležitostné práce, napríklad pracovala na farme a pestovala plodiny, starala sa o zvieratá, prala ľuďom bielizeň a dokonca opravovala budovy. Približne v tomto období jej domorodí Američania dali prezývku Biela vrana. Zrejme bolo to preto, že sa správala ako biela žena, ale mala čiernu pokožku. Keďže bola prvou a jednou z mála Afroameričanov v meste, miestni bieli nevedeli, čo si o nej majú myslieť. Uesechy, školačka o Márii, napísala toto. Pije whisky a nadáva a je republikánka, čo z nej robí podlú, odpornú bytosť. Avšak s plynutím času názory na ňu v meste sa zmenili. Nakoniec si otvorila reštauráciu a rozhodla sa podávať jedlo komukoľvek, bez ohľadu na to, či mali peniaze na zaplatenie alebo nie. Bohužiaľ, jej tendencia dávať jedlo zadarmo núdznym ju priviedla k bankrotu. Po iba 10 mesiacoch jej reštaurácia skrachovala a musela zatvoriť. Približne v tom čase ju bolo často vidieť v salónoch, ako pila silné liehoviny a zapájala sa do prestreliek. V roku 1895 jej starý priateľ, matka Amadeus, darovala dostavník, aby podporila cestovanie v odľahlej oblasti. To tiež znamenalo, že americká pošta ho mohla využiť na otvorenie zmluvnej poštovej trasy pre rýchlejšie doručovanie pošty. Hoci Mary mala približne 63 rokov, bola najatá americkou poštovou službou ako doručovateľka pošty. Napriek konkurencii získala Mary túto žiadanú pozíciu vďaka svojej tvrdej povesti a tomu, že zapriahala kone do postroja rýchlejšie ako ostatní uchádzači, ktorí boli všetci muži približne v polovici jej veku. Bola druhou ženou a prvou Afroameričankou, ktorá pracovala ako doručovateľka na tzv. Zmluvnej poštovej trase. Nebola to ľahká práca. Bola zodpovedná za bezpečné doručenie a ochranu pošty pred zlodejmi a banditmi. Preberala poštu z určitých vlakov, naložila ju do dostavníka a prechádzala rôznym terénom od rozbitých ciest až po blatisté polia. Rýchlo si vybudovala povesť spoľahlivosti. Nikdy nevynechala ani jeden pracovný deň a vďaka tomu si vyslúžila prezývku Dostavníková Mária. Majstrovsky zvládala svoj tím niekoľkých koní a mulicu menom Moses. Keď jej trasu zasiahlo husté sneženie, čo spôsobilo, že koni sa nemohli poriadne pohybovať, nasadila si snežnice, prehodila si poštové vaky cez plecia a pešo išla do mesta. Napriek jej impozantnej výške a postave, drsnému vystupovaniu a povesti, niektorí si stále mysleli, že ju dokážu prekonať. Mária so sebou nosila pušku a revolver
aby mohla akýchkoľvek výtržníkov rýchlo spacifikovať jedinou dobre mierenou guľkou. Povrávalo sa, že sa jej podarilo odohnať nahnevanú svorku vlkov pomocou svojej pušky. To môže byť celkom pravda. Ako vieme, bola výborná strelkyňa. Jej temperament bol prirovnávaný k medveďovi grizzly. Dostavníková Mária nebola osoba, s ktorou by ste si mali zahrávať za žiadnych okolností. Napriek tomu mnoho hlupákov to aj tak urobilo. V jednom prípade muž vážne urazil Máriu. Odpovedala tým, že doňho hádzala kamene, až kým sa nerozplakal. Ďalší prípad, keď sa jej niekto postavil, bol, keď ju kouboj vyzval na súboj. Výzvu prijala. Keď sa súboj začal, bola taká rýchla v tasení svojho 6-dranového revolvera, že jej súper nemal žiadnu šancu. Mária úmyselne vystrelila tesne pri jeho hlave, aby pocítil závan letiacej guľky. Vystrašený muž okamžite ustúpil a už s ňou nikdy neprehovoril. Dostavníková Mária sa stala rešpektovanou a obľúbenou celebritou v Cascade. Hoci bola silná a pôsobila zastrašujúco, miestni obdivovali jej štedrosť a láskavosť k deťom. Navyše, mestské školy sa každý rok na jej narodeniny zatvorili, aby oslávili jej život a výnimočný deň. Vďaka jej sláve miestne reštaurácie jej dávali jedlo zadarmo a v salúnoch s ňou chcel každý hovoriť. Bohužiaľ, Montana prijala zákon, ktorý ženám zakazoval vstup do salúnov. Mária už nemohla piť v jednom zo svojich obľúbených miest. Ale starosta mesta Cascade jej udelil výnimku. Okrem toho, nikto nemal dosť odvahy pokúsiť sa ju zastaviť. V roku 1903, keď mala 71 rokov, bek ju nakoniec dobehol. Po 8 rokoch plnenia svojich povinností Mary Fieldsová odišla do dôchodku zo služby poštového doručovateľa na trase Star. Po zvyšok svojho života venovala sa opatrovaniu detí v Kaskáde a prevádzkovala práčovské služby z domu. Mary Fieldsová zomrela na zlyhanie pečene 5. decembra 1914 v nemocnici Columbus v Great Falls vo veku 82 rokov. Po jej smrti celé mesto smútilo. Jej odchod znamenal koniec jednej éry. Západ bol plný silných a odvážnych ľudí, ale žiadny z nich nebol ako stagecoach Mary. Mnohé legendy z divokého západu mali svoje príbehy zveličené, kde sa fikcia mieša s faktami. Ale pre dostavníkovú Mary to nebolo potrebné. Opísali ju ako jednu z najslobodnejších duší, aké kedy žili. Mária Fieldsová bola pochovaná mimo Cascade. Jej pohreb bol jedným z najväčších, aké mesto kedy zažilo. Ďakujem všetkým, že ste si pozreli toto video o dostavníkovej Mary. Naozaj dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, prosím zanechajte mi like a komentár dole. Ak ste na kanáli noví a páčilo sa vám to, prečo sa neprihlásiť na odber? Ak máte nejaké nové návrhy, prosím, napíšte mi e-mail, ktorý nájdete v popise. V poslednej dobe dostávam veľa návrhov, takže je naozaj ťažké ich vybrať a nájsť v komentároch. Takže ak naozaj chcete, aby som váš návrh zvážil, ak naozaj chcete, aby som si váš návrh prečítal, pošlite mi ho prosím na e-mail, ktorý je v popise. To je odo mňa všetko. Uvidíme sa v ďalšej časti Forgotten Lives. Ďakujem.